Lekcia 100. Moja úloha je v Božom pláne spásy potrebná. Rovnako ako Syn Boží dovršuje svojho Otca, tak tvoja úloha dovršuje plán tvojho Otca. Spása musí zmeniť šialenú vieru v odlúčené myšlienky a odlúčené tela, ktoré odlúčené mysle zdieľajú, ich zjednocuje v jednom účele, lebo každá z nich je rovnako potrebná pre ne všetky. Božou vôľou je tvoje dokonalé šťastie. Prečo by si chcel ísť proti jeho vôli? Úloha, ktorú si pre teba schoval v uskutočení svojho plánu, ti bola daná preto, aby si sa navrátil k tomu, čo je jeho vôľou. Táto úloha je rovnako nevyhnutná pre jeho plán ako pre tvoje šťastie. Tvoja radosť musí byť úplná, aby bol jeho plán pochopený tými, ku ktorým ťa posiela. V tvojej rozžiarenej tvári uvidia svoje poslanie a v tvojom šťastnom smiechu započujú, ako ich Boh volá. Pre Boží plán si naozaj potrebný. Bez tvojej radosti je jeho radosť neúplná. Bez tvojho smiechu nemôže byť svet spasený. Keď si smutný, je svetlo, ktoré Boh sám určil ako prostriedok spásy sveta. Nejasné a bez jasu a nikto sa nesmeje, lebo všetok smiech sveta môže byť iba ozvenou tvojho smiechu. Pre Boží plán si naozaj nevyhnutný. Rovnako ako tvoje svetlo posilňuje každé svetlo, ktoré žiari na nebesiach, tak aj tvoja radosť na zemi volá všetky mysle, aby sa vzdali smútku a zaujali svoje miesto vedľa teba v Božom pláne spásy. Boží poslovia sú radostní a ich radosť uzdravuje smútok a zúfalstvo. Sú dôkazom toho, že Božou vôľou je šťastie pre každého, kto príjme dary svojho Otca za svoje. Dnes nedovolíme, aby sme boli smutní. Kým to dovolíme, nepodarí sa nám prevziať úlohu, ktorá je nevyhnutná ako pre Boží plán, tak i pre našu víziu. Smutok je znamením toho, že chceš hrať inú úlohu namiesto tej, ktorú ti uložil Boh. Nie si tak schopný ukázať svetu, aké veľké je šťastie pre Božiu vôľu pre teba. Tak nespoznáš, že je tvoje. Dnes sa pokúsme pochopiť, že našim poslaním je radosť. Ak si smutný, tvoja úloha nie je splnená a celý svet je tak pripravený o radosť spolu s tebou. Boh ťa žiada, aby si bol šťastný, aby svet videl, ako miluje svojho syna a jeho vôľou nie je, aby si novú radosť znižoval smútok, ani aby ho sužoval strach, ktorý by narúšal jeho mier. Dnes si poslaním Božím. Prinášaš jeho šťastie všetkým, na ktorých sa pozeráš, a jeho mier každému, kto dozrie na teba a uvidí jeho posolstvo v tvojej šťastnej tvári. Na to sa dnes pripravíme počas našich 5-minútových cvičení tým, že pocítime, ako sa v nás na základe vôle nášho Otca a našej vlastnej vôle prebudza šťastie. Začni cvičenie úvahou, čo dnešná myšlienka obsahuje. Potom si uvedom, že tvojou úlohou je byť šťastný. Iba to sa od teba žiada. Od teba či kohokoľvek, kto chce zaujať svoje miesto medzi Božími poslami. Premýšľaj, čo to znamená. Keď si bol presvedčený, že je požadovaná obeť, v skutočnosti si sa mýlil. Na základe Božieho plánu
len príjmeš a nikdy nestrácaš, neobetuješ a ani neumieraš. Teraz sa pokúsime nájsť radosť, ktorá nám a celému svetu dokazuje nám určenú Božiu vôľu. Tvojim poslaním je, aby si ju tu našiel a aby si ju našiel teraz. Preto si prišiel. Nech je tento deň dňom, kedy uspeješ. Nahliadni hlboko do seba, neotrásený všetkými nepatrnými myšlienkami a úbohými cieľmi, okolo ktorých prechádzaš, pokým stúpaš, aby si sa stretol s Kristom v sebe. Bude tam. Teraz k nemu môžeš dospieť. Pozrel by si sa radšej na niečo iné, než na toho, ktorý čaká, aby si sa na neho mohol pozrieť? Má snad nepatrná myšlienka môcť zadržať ťa? Môže ti nepodstatný cieľ zabrániť v úspechu? Keď ten, kto ťa volá, je samotný Boh? Bude tam. Pre jeho plán si potrebný. Dnes si jeho poslom. Musíš nájsť to, čo chce, aby si dal. Medzi cvičeniami, ktoré vykonávaš každú hodinu, nezabudni na dnešnú myšlienku. Dnes k tebe volá tvoje ja. Jemu odpovedáš vždy, keď povieš, že si potrebný pre Boží plán spásy sveta. Koniec lekcie 100.